Takže pekný deň všetkým. Ideme vyzdvihnúť jednu motorku. Asi 2 hodiny od nás. Je to, myslím, že Brooksville. A je to nejaká limitka Harley. Aj neviem, mne to len teraz Danuška poslala, že už je to tam ready zaplatené, klient poslal peniaze. Takže ideme preto a cestou naberám Danču. A ešte by som chcel pozrieť nejaké auta, tak uvidíme, čo sa podarí cestou. Takže sa prihlásim. Ideme Danku. Znova, no. A ideme teda do Brooksville. Je to Brooksville, alebo kam to ideme? Brooksville, krásny trak. No, ja som myslel, že v Kalifornii. My si dáme taký riadny trip. No a... No neviem, či by si teraz tam chcela ísť takú cestu absolvovať. Ale, no to hej, ale je tam zima. Teda cesto je zima. No, takže uvidíme, čo nás čaká, čo je to za dealera. Budeme motorku nakladať. Bral som trailer, ideme to dať len na beh, klasicky. No a dneska máme krásne 82. Takže, keď prídete, to je Undercover Agent, to auto, vidíte ho? Tak to, nebol Undercover. No, takže ideme tankovať. Klasický stojan, v ktorom to musíte držať takto, lebo oni to majú tak rozbité, je to tak staré, že... Anča, môj pinko tu nemusí vypomenúť. To neukážeme. Prečo som nezobral kredit? To neviem. A teraz vám napíše, že unable to read. Keď to držíte, tak vždycky, keď ste v Amerike a máte vybitý stojan a nechce vám to ísť, držte tú kartu viac zastrčenú vnútri, tým pádom máte istotu, že vám to načíta tú kartu, lebo ono je to proste vybuchané z silných amerických rúk. Z masy. Môžem ti to predať na chvíľku? Jasne. Danečka nám ide umyť okno. Jak tie brigádičky v Chorvátsku vždycky, vieš? No, takže naložíme motorečku a frčíme, no. A dneska teda tankujeme 3,62. Takže, yeah, Trump is making America great again. Probably. Nejakú minerálečku alebo niečo, ak by si... Alebo môžeš sa obrať oný, vieš čo? Takže tak, no. Fordík slúži zatiaľ. Krásne jazdí. Nemám moc čas umývať, je tých aut veľa, takže musíme to nejako tam scounty, nejaký typek. Takže tak, treba sa starať, teplo je, veľa roboty, ľudia nestíhajú, klasika. Takže dotankujeme tam. Máme 3/4 nádrže, myslím, no. Takže ideme natankovať plnú. Aby sme mali len... Uvidíme. Takže 11 galónov za $41. To máte nejaký 35 litrov, 36, 38. Ja som v matematike nikdy nebol dobrý. Takže prčíme. Zanča nakúpila proviant. Budem monštrózny s monštrom. Ako to nechaj odstať, prosím ťa. Okay. A zobrala som Snickers. Dáčka, si Snickers neprosím. Tak si nedávaj. Ja poviem, ako to sladké je dobré, ale keď si ho dáš iba... Zase je s tým trakom, že? Ktorý? S tým Semaj. A to je tak nestíhalo. To je Peterbilt 359, nie? Sa vozí. Tie teba ako ženu, len také, že máš milu, to je Twix. Teba ako ženu... No vidíte to, že aj chudí ľudia si môžu dopriať sladké veci. Ja by som chcel mať metabolizmus ako má Danka. Pupok mi narastol. Sixpack. Ja mám lampek. Ukázať to nebudem. Ale každopádne teba ako ženu, keď vidíš len taký semi-truck, to sa ti to ľúbi, alebo... Takže vidíte to. Chlapi, kupujte si semi-trucky, baby to majú radi. Záleží, kam nás
Ideálne do obchodu. Budem tu navigáciu. Ideme north, hej? Áno. Kde si hore nad Tampou. Takže bereme exit na 75 north. Teda tento celkom ide dobre s tým. Hyundai Accent. To bolo aj v Európe takéto auto, nie? Ale tak to nevyzeral. Ty len ide sa, pardon teda. Na opity. Máme to tam? Áno. Ale ja tu mám kilometr. No, zase v kilometroch. Tak Časovo poď. to mám hodinku 50. Hodinku 50, tak to je... A je to 100 kilometrov. 50 miles. I don't wanna leave, but I can't say I wanna stay. I just wish we'd get back to the better days. Oh, you say I've changed, but honey, you have too. I guess that there's just one thing left to do. Let's just give it some time. Jedine akože čo je pravda, že máme problémy s prepravami teraz, čo sa týka vyzdvihnutí, že strašne veľa warehouseov sa pozatváralo. Lebo všade robili všetci na čierno a vlastne nemá kto robiť. No a my keď potrebujeme niečo lokálne vyzdvihnúť napríklad na západe a previesť sem alebo tak to trvá. Teraz máme jedného traka, veľmi krásneho inak. Pôjde asi do Európy. Raritného, no, sa nám podarilo kúpiť fakt super auto. Ešte sme také nemali. Nepovieme, čo to je. Dáme nejaký hint? Ja poviem, že to je Ford. No tak čo iné, no. Tak ale nebudú vedieť, čo iné. Čo iné by sme mohli kúpovať, ale nie, my kúpime všetko. Ale nie je toto ako bola akože... Čo povieš, Danča? To bol akože galaktický loop, ako povedal jeden politik v parlamente. Slovensko. To nebola zlodejina, to bol galaktický loop. Loop, to sa nedá ani nejak inač nazvať. No, uvidíme, no. Je krásny a myslím si, že to je také auto, ktoré v Európe málo kto má, no. A hlavne v takom stave, no. Hovorím, snažíme sa vždy vyberať také auta, ktoré a stavy, ktoré len tak nikde neuvidíte a za také peniaze ako málo kedy sa dajú dohnať, takže naozaj my neuspokojíme sa s tým, že vidíme nejaké auto a hneď ho bereme, že proste musí to byť deal a musí to byť samozrejme top of the line. Je to samozrejme, že iné, keď človek je tu osadený a môže si proste tie auta hľadať a riešiť si to, ako keď to rieši z Európy. A tu máme beameristov, aby ste videli, že aj tu je beamer clamp. My sme tiež trošku v Európe beameráci, že áno? V Amerike sme Fordiaci, v Európe beameráci. M2? Joj. A mne sa páči, že vždycky, ak ťa obie nejaký beamer, tak ľudia idú a všetci sa idú speedovať s ním, vidíš? Že napredku sú vždycky bavoráky a sa všetci valia za nimi. Že ideme ich. Ideme tým ukázať, že my máme silné americké kary. A hen tam na konci bude nejaký sheriff alebo oný highway patrol a bude tam stáť a budete ich stať s tiketmi. Nejako prekročili to. Zanuška už Twix papala, ukáž nám americký Twix. Vynikajúci. Vyzerá dobré. Takže uvidíme, no. Ja som expert na tieto vyžieračky americké. Hej, no, nevyzeráš na to. Budeš to vybehať zase. Budem musieť. No, asi hej. Krásny Lincoln Town Car, už ten facelift. No, Signature Series. Pekný, no. Už sa málo vidí a tieto auta v pekných stavoch, lebo všetci to vyjazdili ako fleetové auta, alebo vozili proste niekoho. Takže je to už taká raritka celkom.
super, hej? Potom sa tým oprskáš. Neviem ako, ja som moc energie taký nikdy nepil, ale... Iba Red Bulli. Ale to už je, keď je fakt, že kríza úplná, že si človek nemá čo dať. Tak skúsim to, hej. Dneska som taký unavený, no som nespal. Čakal som do druhej totižto ohľadne jedného auta. Hen tam sa díva pán Čierny a že ty, what the heck is that? Na čo konkrétne? Na tú značku, kde sa nemaluje. Aj na Česku. No. To je sranda, no. No, inak otvoril som ten Snickers. Nie je to nič moc. Akože nie. Nechutí mi to. Klasika. Zoberte si, že je 12:30 útorok, dneska máme útorok. A je trafik ako keby bol piatok o 4:00, o 5:00. Ale čo chcem tým povedať, je to proste preto, lebo ak si môžete všimnúť, je to strašne veľa snowbirdov. A nechcem povedať, že sú to zlí šoféri, ale niektorí proste, my sme zažili minulé, sme išli a takto typek vlastne z kraja, úplne z krajnice, z ničoho nič, začal akcelerovať a vybočil do nás a skoro nás sejmul. Keď sme šli do Miami? Nie, keď sme išli minulé do Sarasvety. A mne to tiež robil do Miami, keď sme ešte nevieš, ten mladý. A to proste, keby ste sa nekoncentrujete a nemáte dvoje ruky na volante, tak proste to nedáte, hej. Čo sa stane, je to, že sa s ním zrazíte. Tuto už má typek. A to isté sa mi stalo, keď sme išli teraz z letiska sem, myslím. Nie, keď sme išli do Sarasvety tiež, na to letisko. To má defekt? Tak tam tá korveta má auto tiež v mŕtvom uhle a skoro sepela to vedľa. Čo dostal defekt? No nejakom minulení, nie? No. A všetci na ňo kúkajú, že čo sa mu stalo. Dostal som defekt. Danielka, tak nám povedz, aký si mala dneska deň, čo si dneska zažila? Krásny, nachystala som DHL-ku. Žere mi to 13,8 miles per gallon. Takže pekné. No aj takto pekne si môžete... Doťukaný hora. No, tak asi z aukcie. Aj tak pekne si môžete s Estymom cestovať po Amerike. Teraz tam máme jednému klientovi tú markizu zaňať, že? Áno. Čaká na to. Pomal. Takže počúvajte ma, tento typek, sledujte ho v tom Mercedese, toho homelessaka. Ty sa na ňa nedívaj hlavne. Ty vole, to je on. Ja On nás skoro zroloval na Venice Beach. On by teda všaké dole asi. On nás skoro zroloval na Venice Beach. Tvoj tátko to videl. On nás nechce obehnúť. Takže originál typek, ktorého sme na Venice Beach videli nabúrať do auta a ušiel. Je to bezdomovec, ktorý žije v S-klase, už obeha. Ty sa na ňa nepozeraj. Tvoj otec ho videl. Nepozeraj sa na ňo. No on si ma pamätá. Tak sa na ňo nepozeraj. Masaker. Originál, to je on. Vieš, aký dobitý. Originál a má značku z Pensylvánie, ktorú ukradol, bo vtedy mal prevozku. Ja vám tu dám ešte normálne do videa fotku. Ako utiekol, ja som stihol odfotiť, keď to auto nabúral. Ako utekal. A nestie potom On nemá ani späťak, či má? Potom tam prišiel šerif, začal to riešiť a ho vlastne dali po ňom patranie. No. Tak vás nechytili, vidíš. Že si viete kamaráti. To je neuveriteľné. So tell me what you're thinking, and I'll tell you what I need. I just need you to speak, but you won't say a goddamn thing. We're on a road to nowhere, and we're going way too fast. No sme 59 mile od Ocala. Sedlíte zajtra do Gainesville, že? Asi áno. Tak to sme so entering Hernando County. Budem musieť si vyriešiť ešte senzory konečne. To je tak, že
Keď máte veľa aut, tak to proste nestíhate sa starať o všetko. Ale máš ten senzor správne? Už ho mám. Ja senzor, je toto, čo mi tu svietí. Je to takýto senzor krásny, ktorý tu potrebujem dať. Už som ho kúpal tretí. A teraz som prišiel, keď sme boli v Čechách, tak som tam prišiel a dívam sa na Pongu. Dívam sa na Pongu a ten senzor tam ležal a ja hovorím, prečo je tu, on má byť v Amerike na Pongu. No a niekto ho mi poslal do Európy, takže som si ho zase zobral do vačku a zobral som si ho späť do Ameriky, aby som si ho konečne do toho Fordu dal, lebo ono totiž začalo to svietiť tak, že som si dal meniť gumy asi, že? Asi áno. Chalani, keď menili gumu, tak ten senzor poškodili. Samozrejme to auto je staršie, takže už ten plast bol skrehnutý a už to tam ten senzor nedržal, takže sa to muselo objednať. A už odtedy nebol čas, samozrejme. Takže toľko k môjmu senzoru a k tomu, že sa nestarám o auto a svieti mi tu stále hlava zadná pneumatika. Dáme to do poriadku. Mohli by sme to tento týždeň nejako dať do poriadku. Takže tak, za chvíľu tam prichádzame. So give me something to believe in, baby, 'cause I've been losing my mind. Give me a minute to breathe now, honey. Things will get better, just give it some time. Let's just give it some time. Some time. Oh, just give it some time. Však, ale ty nepočúvaš. Tak tu kam ideme niekomu na farmu? No to ja neviem. Pravda, neviem, že nepočúvam. On tam má prepelice normálne. To bude zaujímavý dealer. Myslíš, že nie k nemu domov, alebo? Neviem, no. To si klient vybral. Toto není ako, že náš nejaký... Až... Ahoj. Wow. GRR Cycles. Tak to bude ono, nie? Oh wow, to je nejaký ono. Je to ono, či nie? Probably. Motorky tam má vzadu. Takže sme tu, z výletu, nezmokli sme a sme tu. No poďme sa pozrieť von. Mačka nám to náhrá. Zamkol by si to, prosím ťa, mám tam veci. Tak až vonku budem, nie? Hello. Hello. Raymond? Nice to meet you. I'm Mark. Takže, pán dealer tu má krásne motorky. Je to... Vyzerá byť, že dealer, že ho to baví. Ale toto je presne taký yard, ako by sme potrebovali. Pekný pozemok, áno. Pozri.
vnútri vyzerajú byť ďalšie. Výhoda je, keď ste vybavení touto vecou, si vlastne takto môžeme extendnúť, tým pádom motorka bude krásne na dozadu. Je proste trak na voziť motorík. A štyrkolík samozrejme. Vidíte, ako sú to rýchle, no? Krásne. Už som navretý, už ja to nevidím. Yeah, I have ramp. Yeah. I don't know if I'm gonna be able to push it up that high. Here. Why don't we do? Yeah, probably. You were sitting for a long time, or what's the story? So, it was sitting for a while. As I believe I told you over the phone, we did rebuild the carb already. Yeah. So that was really the only thing that it needed from sitting. But we can load it up easier, so you can get a better picture because it's nicer over there. If you want to take your truck, you can actually drive it into that. Hit over there, and that'll lower your truck so that when we push it up the ramp. Okay, if you will be okay with that, and I. Oh, that's what it was. No truck. No truck. Yeah.
Good job. Máme zakurtované. Ideme ešte zobrať formy. V tomto prípade sme museli motorku registrovať, lebo dvier nám nechcel brať na export. Takže ešte budeme čakať na title 3-4 dní. Takže v tomto prípade vám vieme pomôcť, keď nám tú dvier nechce proste predať, tak sa to registruje na našu firmu a potom viac menej to pošleme. Sa to exportuje normálne von. Ja bohu, niektorí dvery sú takí, môžete vidieť, toto je dosť taký, že countryside dealer. Bežne nakupujú u väčších dealerov, ale tak aj u takýchto sa nájde dosť veľa pekných kúskov. Takže tak, máme tu krásne počasie, je to rodinná firma. Robí tu s tatínkou a s maminkou. Takže taký typický americký sen predávajú motorky. Ale je si dôležité ako povedať, čo to je. Je to vlastne 98 Fatboy, 95. výročnica. A je to konkrétne 2338 kus 3500 vyrobených. Takže dúfam, že bude robiť klientovi radosť. Ja už teraz keď mám naloženú. Ale ako myslím si, že na Európu pekná. Tu má akurát poškodenie. Nič. Myslím si, že je to krásny stroj a hlavne dve limitky. Aj Ford je limitka, Áno, aj Harley. Na ceste sa prišli pozrieť. Taký nám, keď sa to auto ďobali, pamätáš? No, oni prídu k vášmu autu, no budú ďobať. Ďobať, no. Oni asi keď sa v tom vidia. Žijeme pomaličky, lebo sú tu jamy. To je taký opustený dom, ale asi, Marko. Garáž. Tak ona mi hovorila tá pani, že strašne veľa ľudí po covide odtiaľ to odišlo. A boli o to veľa starých ľudí, takže toto sú presne také tie remote locations. Ľudia žili a... Ale tak sú tu farmy, majú veľké pozemky. A po hurikáni nehovorili, ako tu boli? V pohode, že nebolo to až tak zle. A pekne to tu je. Tak, učíme. Hi. Vyložiť šohľa. Ideál. Fortík celkom sedí, no. Je to dosť naložené napredu, a tak z toho to som nevedel pohnúť. A pri pote, ako ju natiahnuť dnes zozadu. Ale ani keď povede, no. Konvoj dorazil. Tak máme sobotu, ja som sa dneska rozhodol robiť také menšie upratovanie a pofotiť pár aut, ktoré máme u nás na jarde. Auta, ktoré lokálne kupujeme viac menej na predaj, alebo keď sa vyťažuje len nejaká preprava z nejakej aukcie alebo od nejakého dealera. A viac menej tieto auta nie vždy dávame na predaj do Európy, ale niektoré z nich sú celkom zaujímavé a za zaujímavé peniaze, a preto viac menej som sa rozhodol aj tohto Chryslera vám natočiť dneska, lebo to myslím zaujímavé rodinné auto za super dostupné peniaze. A je to teda auto pôvodom, ktoré bolo v aukcii, myslím, že je zo východu Floridy a malo byť teda účastné v povodni, alebo teda malo sa nachádzať počas hurikánu v tej búrke. Viac menej auto normálne jazdí. Teda o 2014 Chrysler Town Country v prevedení Touring, myslím, že to je. Neviem presne spek toho auta. Má nabehané len nejakých 102 000 mil, čože na tieto minivany myslím si
ako celkom slušná hodnota, lebo za 11 rokov si vezmite, že ľudia s týmito autami jazdia krížom krážom, ešte aj tu na Floride. Sú to také denné daily presúvadlá, pohodlné pre rodiny a aj pre starších ľudí. No a 102 000 mil je, myslím si, že akože super nájazd, preto sme to auto aj kupovali a viac menej za nás, ako je to auto čisté, samozrejme vyžaduje nejaké servisné práce k tomu, aby bolo úplne spôsobile. Jazdecký to auto je samozrejme plne funkčné, ako môžete vidieť, trochu opotrebovaná sedačka, zrejme tá predchodná majiteľka, ktorá s tým jazdila, bola trošku väčšia, ťažko povedať. Takisto je ten plast proste uvoľnený. Mala to auto určite na daily jazdenie, chodila s tým na nákupy pre decka, takže to auto sa určite opotrebovalo, to je jasné. Ale zase nie je to tak, ako tieto vany zvyknú byť opotrebované. To znamená, že sú naozaj, vidíte, polamované tlačítka, dotrhanú kožu a proste podobné veci. Videl som tieto vany v rôznych stavoch, rôznymi nájazdami a tento ako, myslím si, že za tie peniaze, ktoré pôjde na predaj, je, myslím si, veľmi, veľmi slušný. A môžete to vidieť na tých tlačítkach, že naozaj fakt nie sú zničené a aj nástupová hrana, samozrejme tie gumy a tie water stripping, tieto sa zničia, to je proste 11 rokov. Každopádne, ako som spomínal, auto normálne jazdí, máme teda 2 kľúčiky od toho, s tým, že viac menej auto normálne pekne jazdí, s tým, že má takú dosť známú závadu, ktorá sa volá No Bus. Je tu nejaká jednotka v aute, ktorá sa vyradila z dôvodu toho, aby predišlo nejakému poškodeniu globálne v rámci tej interface. A spôsobuje to, že keď tú jednotku prakticky tá jednotka nekomunikuje alebo má nejaký problém, tak to vyhodí všetky interné systémy alebo tie komfortné moduly systémy, ktoré sú tu. Takže viac menej, čo sa týka vnútornej elektriky, nefunguje tu nič. Myslím si, že Chrysleráci, alebo Jeepáci, ktorí robíte s týmito autami, tak poznáte o chybu, o ktorú sa jedná. Je potreba prejsť naozaj všetky jednotky, aspoň teda, tak to bolo povedané našim mechanikom, že je potreba prejsť všetky jednotky v aute, prekontrolovať do nich prúd, ktorý do nich ide a zistiť, ktorá je vadná a tu vymeniť. Takže viac menej nie je to žiadna vážna závada, auto proste normálne jazdí, funguje, akurát proste, čo sa týka toho interiérového komfortu, nefungujú tie elektrické veci, ako aj máme tu elektrické dvere, takže ti tiež takisto nefungujú. Takže viac menej sú to také veci, ktoré je potreba riešiť s tým autom, ale nie je to niečo, čo by zabraňovalo im ako. Samozrejme, nemôžete to daily používať, lebo vám nefunguje ani klimatizácia, ani veci, ale to auto normálne jazdí. Hej. Ja som tu teraz u nás v parku, kúsok za našim yardom a prešiel som s tým autom v kúde 10 mile úplne bez problémov. Takto, čo sa týka nejakého exteriéru, hodnotil by som ho tak 7 z 10, možno 6. Je tam veľa takých drobných škrabancov, poškodení, sparkovaní. Možno mám trošku zaprašené, ak som tu na ňom išiel. Úplne sa tu tie lišty, toto to bolo v minulosti asi nejako opravované, buchnuté. Sú tam proste také veci, že takisto, ktoré je potreba riešiť, ale nebránia nejakej funkčnosti. Kľúčiky, strecha je v pohode, čo som sa díval, žiadne krúpy, nič tam nie je. Pneumatiky sú, dá sa povedať, na šrot jazdené, aj boky, takže jazdia buď s podustenými pneumatikami, alebo tam bude niečo maličko na nápravách. Zadné sú ešte také, že niečo by zniesli, ale za mňa určite vymení, jak v tom budete voziť rodinu. No a ešte si môžem ukázať, táto predná je úplne, to je až škorty trčia pomaly. Takže to je tak k tomu exteriéru, interiér. Tu zrejme bola nejaká detská sedačka. A ťažko povedať, či to odperá, niekto to snažil aj zastriekať nejakým sprejom. Ale je to proste, čo to je. Myslím si, že tie poťahy stoja pár dolárov na to, aj tieto sedačky sa dajú kúpiť. Viem, že hodne ľudí v Poľsku s týmto kšeftuje, takže u nich určite sa dajú tieto veci nakúpiť. Zadné sedačky sú prekvapivo čistúčke, pekné ako nové. A má to aj tie sieťky, čože je paráda, keď vozíte detičky a chcete, aby mali pohodu a mohli spať. Má to aj tú DVD konzol, takže viete si tam nejaký film cez DVDčko pustiť a viac menej mať pohodu počas jazdy. No. Má tam cup holdre. Hovorím, super rodinné auto pre niekoho, kto je handyman a dokáže si to proste spraviť
a má čas, tak určite áno. My pri tom množstve aut, ktoré kupujeme a prepravujeme, nemáme sa žiaľ Bohu časa s každým zapodievať a preto tieto autá lokálne predávame. To znamená, že aj tento Chrysler pôjde aj tu na lokálny predaj, ale ma ho napadlo ako ponúknuť ho aj do Európy, lebo myslím si, že takéto autá by vás tiež mohli zaujímať. Sice predáme trošku inú škálu aut a venujeme sa hlavne tým starším autám, ale tak máme aj tieto novšie autá, občas kupujeme proste na aukciách aj takéto kusky. Takže ako vidíte, spojazcová sedačka pekná, čistá, ale tá auto má 102 000 originálnych mil nabehaných, alebo 103 myslím. Ešte mala vlastne asi, ak deti vozila, tak zväčšený ten rear view mirror. Tá pacíry sú naozaj pekné, toto už trošku možno vidieť s odstupom času, ako sa to začína vlniť, ale to je nič také, čo by nebolo strašné zo slniečka. Toto predné torpédo. Svetlá to ma prekvapilo pekné, takže to je super a sú už vymenené. Môžeme si otvoriť teda motor, pozrieť si, ako to tam vypadá. Auto sme samozrejme, že neprišlo k nám v takomto stave, bolo na myčke, vyčistilo sa, takže vyzerá to trošku kultúrnejšie. Samozrejme, tie auta z aukcií sú strašne zaprašené vždycky, takže také auto by sme vám tu neprezentovali. Ale ako inak, motor ide pekne hladko, čisto, nevidím nejaký problém, že by si nejako škobalo, alebo by mal vôbec počas jazdy problém. Takisto prevodovka radí hladko, náplne sme skontrolovali, oleje sú proste čisté, takže nevidíme tam nič zlé. Možno trošku, že nárazník bol lakovaný predný, tak to nie je tak moc dopasované. Zrkadla, hovorím, tých dentov je tam viacej, na to je treba sa pripraviť, ale viac menej nie je to nič strašné. Čo sa týka tej výbavy, samozrejme, že súčasťou toho je elektrický kufor, do ktorého sa ja vlastne nedostanem, lebo má to elektrický kufor a tým, že tá výbava vlastne nejde, respektíve tá jednotka nefunguje, ktorá to globálne celé ovláda, tak vám to neviem ukázať, ale môžeme si aspoň takto z výšky ukázať. Je tam nejaká guma. A viac menej ten kufor je taký dosť malý, keď je tá posledná rada sedačiek tam. Takže toľko k stavu. Cena, za ktoré toto auto budeme ponúkať, bude nejakých okolo 130 000 českých korún. Ja vám tu presne napíšem, koľko tu bude. Aj s prepravou na komplet do Čiech bez prihlásenia. Je to cena proste na komplet so všetkým vrataním importných poplatkov. Zaplatíte proste túto čiastku, auto vám pristane v Prahe u nás na sklade a na prevozkách môžete ísť na ňom domov. Blinkre, svetla, to samozrejme všetko funguje. To znamená, že nie je problém si normálne do provozu ísť, akorát tá komfortná výbava naozaj nejde. No. Takže myslím si, že pre šikovné české a slovenské ručičky to bude jednoduchá práca, nič sa na to čas nemáme, ale nie je to tak drahé auto, aby sme mu venovali čas, ale myslím si, že v Európe to bude super cruiser a touringové auto pre niekoho, kto chodí s rodinou na výlety a zase nepotrebuje dávať milióny do auta, lebo tie decká to stejne zničia a nemá to význam. Toto auto ešte pochodí minimálne ďalších 100 000 kilometrov bez problémov a nebude s ním nejaký väčší problém. Diely stoja na to naozaj nič. Keď si pozrieme spodok, ten je nádherný. To je proste auto absolútne bez hrdze. To si asi môžete vidieť aj na fotkách. A nemá to žiadnu nejakú takú nedokonalosť, ktorá by bola úplne že prekážajúca k tomu, aby sa to auto užívalo. Takže za mňa pekný Chrysler. Keď tieto auta vyšli, ja som ich mal veľmi rád. Potom vyšla Pacifika, ktorá nebola moc taká vydarená, pár sme ich doviezli a Pacifika není tak vydarená, ako boli tieto Town Country alebo Grand Caravan. Proste sú otestované a dodnes prakticky sa v autopožičovniach stále tieto auta dajú požičať, dajú sa kúpiť. A keď ich vidíte, tieto auta v pekných stavoch, tak stoja raketu aj tu v Amerike. Stoja 13, 14, 15, niekedy $20 000. A toto je práve tá výbava, prečo sme to aj vlastne na tej aukcii brali. My sme to vtedy vyťažovali, myslím, s jedným Bronkom, čo sme viezli. A potrebovali sme vlastne druhé auto a brali sme ho preto, lebo mi sa páčila tá výbava a hovorím si proste, je to proste tá
bežová koža, je to proste v kombinácii s tou hnedou, s tým drevom, má to komplet tú výbavu, čo sa týka toho infotainmentu, má to ten väčší displej, to znamená nie ten len, kde vám ukazuje odometer, takže za mňa si myslím, že super, všetky veci vlastne dvere v elektrike, sieťky a jedno s druhým, takže myslím si, že akože tá výbava je slušná, no. A väčšina týchto Chryslerov naozaj býva proste taká holota alebo storental holota. Ešte dôležitá vec, čo je poznamenať, teraz keď sme to auto vlastne pozerali, tak po čistení, čo nám povedali chalani, že tá voda, pokiaľ bola, tak bola možno v týchto spodných kobercoch. Oni to vyčistili, ale je vidno, že proste nejaká malá voda tu asi bola, no ale samozrejme stihla vyschnúť, keď sme sami k tomu dostali, lebo tieto podlahy sú samozrejme že veľmi nízko a je dosť možné, že proste do tejto niečo natieklo, no a spôsobilo toto, že to tam tak ako keby zoxidovalo trošku, no, čo samozrejme, že nie je problém nejako ošetriť a spraviť si to, zase není vec, ale v kabíne naozaj, keď sa človek na to pozrie, pod sedačky, konektory, všetko nám to príde proste čisté. Že tá jednotka, ktorá mohla odísť, bude, ak tá voda mohla sa dostať po tú podlahu, tak to mohlo byť niekde tu. Asi tieto káble, keby boli vo vode, tak bolo by to dosť drasticky vidieť, ale ťažko povedať. Že proste to práca na elektrikára, ktorý keď to pozrie, tak zistí, ktorá jednotka bola zlá. Alebo je zlá, sa objedná a vymení sa. Takže tak, toto auto je prakticky hneď k odoslaniu, takže pokiaľ by ste mali záujem si ho kúpiť, tak jednoducho choďte na náš e-shop www.shiptoauto.cz alebo www.shiptoauto.sk, choďte do sekcie auta a vyberte si ho, dajte si ho do košíka, príde vám zálohová faktúra, zaplatíte a po 6 až 8 týždňov ho máte v Čechách. Takže to je naozaj jednoduché, auto je počas celého času prepravy poistené, takže vaše peniaze, ktoré do neho dáte, pokiaľ by sa nejakým spôsobom niečo poškodilo alebo nedá, že by sa loď potopila, tak vám samozrejme tie peniaze budú vrátené. Takže viac menej je to bezpečné, nie je to nič, že by ste ostali bez auta aj bez peniazy a samozrejme po celý ten čas tej prepravy budete dostať fotodokumentáciu a budete mať informácie o tom, kde sa loď s kontajnerom nachádza. Takže hovorím, pokiaľ budete mať záujem, samozrejme, že aj diely na to auto budeme vám vedieť poslať, to nie je problém. Posielame paletu každý týždeň, jednu, niekedy dve a takisto kontajnery posielame každý týždeň. Teraz nám to vychádza tak, že 2 až 3 kontajnery idú týždenne. Takže čo sa týka East Coastu, takže východu. Západ, tam je to také variabilné podľa toho, ako sa stihnú auta nakúpiť. Takže ak budete niečo potrebovať, kľudne nás kontaktujte. Tu vám prikladám číslo na WhatsApp, kde nás môžete kontaktovať každý pracovný deň. Máme samozrejme, že minus 6 hodín, takže počítajte s tým. A radi vám pomôžeme samozrejme, že s čímkoľvek, čo budete potrebovať s nákupom v Amerike. Takže sme tu pre vás. Môžeme si dať ešte teda nejakú krátku jazdu, aby sme videli, ako to jazdí. Ja som tu tak vpredu. Máme tu taký pekný národný park. A už som vás tu párkrát prevážal vo videách aj s inými autami. Sa môžete takto voziť, ísť pozerať zvieratá. Sú tu všaké traily, takže viete sa tu prejsť s rodinou, zobrať si svojich 4-nohých miláčikov a pochodiť tu s nimi. Mám to celkom dosť malý, takže človek si to aj nohy môže nechať. Bol ten park dlhšiu dobu zavretý, lebo viac menej ako bol hurikán, posledný Milton, tak tu bolo hodne popadaných stromov a ešte stále vidíte, že sú niektoré stromy popadané, no. A je potreba to dočistiť. Dneska som sa zrovna bavil s našim jedným susedom, ktorý tu chodí pomáhať za $20 na hodinu a čistí. No a
myslím nejakých 68 rokov, takže robí 10 dní denne. Ja len hovoril, že u nás sú tiež, samozrejme nehovorím, že ľudia nepracujú v tomto veku, ale tu naozaj prídete do Home Depotu alebo kamkoľvek takto a vidíte, že tí ľudia aj v takomto, dá sa povedať, v dôchodcovskom veku ešte teda domakajú a pracujú na svojom americkom sne. Čož je také povzbudivé. A nenariekajú. Borovice sú nádherné. Mám strašne rád borovice, no. Tak, tu máme... Mám mohol zastať a ukázať. Tu máme nejaký lake. No. Takže vidíte, jak sa tu chillujú. Radka, no. A jak ma tu doprevádza, prišiel ma pozrieť Danča. No. Máme kúsok od nás, no. Už tam asi dlho preč. A vždycky, kým natočím video a spravím fotky, tak to mi trvá. No a to si predstavte, že tu máme ďalších 10 aut cca, ktoré som takto nachystal. No a tak samozrejme budeme to postupne, no. Tu je výhoda, keď sa v Amerike vlastne predávajú tie autá na eBay a tak je to proste podstatne rýchlejšie na marketplace, že tu tá nákupná sila je podstatne väčšia ako je u nás, no. Samozrejme, že americké auto si nekupuje každý, aj keď nie všetky sú neekonomické. Napríklad tento minivan vie úplne bez problémov jazdiť za 10-11 litrov, keď máte ľahkú nohu. V realite asi tak tých 12-13. No, taký motorkár. Vidíte, že auto krásne ide. Bez problémov volám netrasie, akurát tie budíky vôbec prakticky nejdu, keďže nie je tá komfortná výbava. Takže viac menej ako funkčné to auto je úplne 100%. A jazdí naozaj krásne, nevidím v ňom najmenšiu chybu, že by malo nejaké proste problémy, alebo aj všeobecne príde mi to auto pevné, není nejaké proste, nehovorím, že nápravy, tyčky stabilizátorov a takéto bežné spotrebné veci, jasne, treba si to pozrieť a vymeniť. Ale tak to je za plynom. Trošku tu 35 prešvili. A to takto bežne samozrejme, že nejazdím. Susedia by sa na nás hnevali. Ale ide krásne, no. Tak ideme si ešte natočiť nejaké prejazdy, aby ste mali a hovorím, keď budete čokoľvek potrebovať, tak sa ozvite, sme tu pre vás. Tak čaute.